Ahoj, vítam ťa pri druhom kroku k tomu, ako si vyberieš tvoj ideálny proteín. Tvoj. No minulý týždeň si stanovil ciele, hodnoty, priority, poznáš seba a dnes si odpovieš na otázku, prečo by si mal teda vôbec kupovať proteín. Mám 20% batérie. A čo by si mal od neho očakávať? Predtým, než začneš čítať viac v druhom kroku, si možno pripomenieme to, čo už dávno vieš. A to, že doplnky výživy nie sú priorita. Ani proteín, ani gainer, ani nič, žiadny športový doplnok. Prvotná je strava. Optimalizuj svoju životosprávu, svoj životný štýl a potom uvidíš aj to, že tie doplnky výživy fungujú o mnoho efektívnejšie. Oni fungujú aj tak, ale ten efekt, ak máš optimalizovanú hormonálnu sústavu, je úplne niečo iné. Takže, ale o tom sa môžeme pobaviť poprípade na osobnej konzultácii. Tu. A tak ďalej. Takže teraz už čítaj viac v druhom kroku a ostaň zdravý, silný a vitálny. Čau, čau.